Zdraví vás škultejty z e-shopu Yukon Grizzly. V tomto videu si ukážeme, ako nastaviť GPS funkcie loďky V060, respektíve loďky V802. Obidve tie loďky sú veľmi podobné, je tam jeden malinký rozdiel v nastavení, o ktorom si povieme za chvíľu viacej. Ako som spomínal, toto video sa bude venovať výhradne GPS funkciám, tie základné ako otváranie komory, svetla a podobne, tie má v podstate každý rybár zmáknuté. Toto je možno taká trošku komplikovanejšia záležitosť. Budeme si to ukazovať takto na suchu, ale vždy si povieme, čo by tá loďka mala robiť, ako by sa mala správať. K tomu, aby ste vedeli zadávať GPS súradnice, sa musí loďka pripojiť na GPS družice. Počet tých družíc vidíte tuto v pravom hornom rohu. Prepína sa mi to medzi 29 až 30 družicami. Bohate stačí na presné navigovanie tej loďky. Myslím, že je to minimálne 8 družíc, na ktoré sa loďka má pripojiť. A v podstate, keď vám blikne táto ikonka družice, už je loďka pripravená na nastavovanie. Inak ten príjem toho GPS signálu robí vždy loďka, nie ovládač. Čiže sa oplatí loďku zapnúť trošku skôr pred samotnou vyvážkou, ja neviem, nejakú minútu pred vyvážkou, kým si ju pripravíte, naložíte, zavesíte montáž a podobne, aby sa stihla pripojiť na tie družice. Ak sa náhodou vôbec nepripája, ste vonku v exteriéri a loďka sa nedokáže pripojiť, respektíve možno sa aj pripojí, ale neviete zapisovať body, pomôže väčšinou kalibrácia. Je potrebné loďku skalibrovať. Kalibrácia sa robí vlastne týmto tlačidlom hore. Loďku vyveziete manuálne nejakých 7-8 metrov od brehu a tam vlastne spustíte kalibráciu s tlačením tohto tlačítka. Loďka opíše na vode 1 alebo 2 osmičky a máte ju skalibrovanú. Výhodou tejto loďky je, že dokáže pracovať s viacerými revírmi. V podstate každý revír reprezentuje jedno písmeno tu, čiže sa prepínate medzi písmenami A, B, C, D a vlastne do každého revíru si viete zapísať až 40 bodov. 4x40 bodov je 160 bodov dokopy. Každý ten revír má svoju pozíciu návratu, to znamená, že má to svoju výhodu, ak lovíte povedzme s párťákom na tej istej loďke alebo vyvážate s tou istou loďkou, tak každý si môžete nastaviť svoje body do vlastnej knižnice. Povedzme, jeden bude používať Ačko, druhý Bčko a každý môžete mať vlastnú pozíciu návratu, respektíve ak ste ten typ rybára, ktorý strieda vody v priebehu týždňa, tak každé to písmo môže reprezentovať určitú vodu. Medzi tými písmenami sa prepínate týmto tlačidlom. Čiže ho potiahnete do jedného boku alebo do druhého a prepínate sa vlastne medzi A, B, C, D. A ten svoj želaný revír si viete potvrdiť tlačidlom OK, týmto stredovým tlačidlom tu. Čiže kliknem sa na B, povedzme, a stlačil som OK. Už som v revíre B. Prepnem sa na Ačko, stlačím OK. Už som v revíre A. A toto je vlastne ten hlavný rozdiel medzi V060 a V802. Tá V060 si prepína revíry týmto tlačidlom, V802 týmto tlačidlom tu. Iné funkcie sú viac menej tie isté. Samozrejme V802 má viacej komôr a niektoré tlačidlá sa používajú na otváranie zadných komôr, kdežto V060 je to táto loďka, ona má len jednu komoru. Dobre, keď sme si vybrali revír, tak sa vieme prepínať medzi bodmi. Týmito šípkami hore, dole, doprava, doľava sa pohybujem v takej matrici. A
v tej matrici sa vlastne viem prepínať medzi bodmi 1 až 40, čiže ak sa posuniem úplne za bod číslo 8, tak sa prepínam potom ďalej na 9, 10 a podobne, ale reálne asi každý rybár využije povedzme maximálne 4-5 bodov, ak zakrmuje viacej lovných miest, povedzme. Dobre, čiže som v tej jednotke. Tento domček má špeciálnu funkciu. Je to vlastne pozícia návratu. Ak si zvolím ten bod, tak sa tam loďka bude vrácať v prípade, keď sa mi vybíja baterka alebo stráca spojenie s ovládačom, respektíve ak sa mi aj vybije baterka v samotnom ovládači. Dobre. Bod sa zapisuje tak, že loďka sa fyzicky musí nachádzať na danom mieste. To znamená, ak je loďka tu na tomto danom mieste, tak toto bude moja pozícia návratu, povedzme. Je dobré ju voliť inak nejaké 2-3 metre od brehu, čiže vyveziem manuálne loďku 2-3 metre od brehu a zapíšem si pozíciu návratu. Šípkami sa presúvam z čísla na domček a keď som na tom domčeku, tak potvrdím výber týmto tlačidlom OK. Týmto som si zapísal vlastne domácu pozíciu. Ak si chcem zapísať krmnú pozíciu, tak si vyberiem dané číslo, vyberiem si povedzme jednotku, kým bliká, už to bolo neskoro, čiže kým bliká, stlačím tlačidlo OK a zapíšem si jedničku. Čiže v praxi to znamená tak, že najprv si s prázdnou loďkou zapíšem pozíciu návratu, vrátim sa s ňou manuálne na breh, loďku si naložím krmivom, respektíve aj montážou, manuálne ju vyveziem na želané krmné miesto a tam si zapíšem jedničku. Už sa s ňou môžem automaticky vrátiť, zatiaľ vás nejde mýliť. Po návrate si opäť naložím lodičku, vyveziem ju manuálne na pozíciu číslo 2 a zapíšem si dvojku tým, že som si ju vybral v tej matrici a stlačil tlačidlo OK. Dobre, mám zapísané dve krmné pozície a domácu pozíciu, dva prúty v podstate. Teraz tú loďku potrebujem vrátiť naspäť. Môžem to spraviť dvomi spôsobmi. Najprv si ukážeme ten univerzálny a komplikovanejší. A to len z toho dôvodu, aby sme pochopili, ako ten návrat funguje. Čiže budem pracovať so šípkami, vyberiem s šípkou vlastne danú pozíciu v matrici alebo domček a týmto tlačidlom tu, čiže druhé zhora na ľavej strane od displeja, vrátim tú loďku. A funguje to vlastne tak, že vyberiem si danú pozíciu, napríklad domček, a kým mi bliká displej, tak stlačím toto tlačidlo. A v tej chvíli sa mi loďka obráti a bude mi plávať smerom k brehu, tam, kde som si zapísal domácu pozíciu. Teraz to nerobí, lebo ona sa už cíti vlastne na brehu, ale pokiaľ ju budete mať vonku na vode, budete vidieť jednak vzdialenosť od domácej pozície a jednak sa loďka naozaj fyzicky obráti a vráti. Dobre, mám ju na brehu, opäť si ju naložím. V predchádzajúcich krokoch som si ju zapísal prvú krmnú pozíciu, teraz si vyberiem jedničku šípkami a kým mi bliká, tak stlačím toto tlačidlo druhé zhora a loďka sa mi vybere vlastne na prvú krmnú pozíciu. A takto môžem pokračovať dvojkou, trojkou, štvorkou a tak ďalej. Máličko mi pomôže tretie tlačítko zhora s týmto domčekom. Toto má vlastne funkciu návratu, čiže ak mám už ten domček zapísaný a stlačím toto tlačidlo, tak sa mi loďka automaticky vráti. Je to vlastne to isté, ako keby ste spravili ten krok, čo som
popisoval pred chvíľou, že vyberiem si domček, stlačím druhé tlačítko z vrchu a loďka sa mi vybere k brehu. Tu vlastne spravím to isté, len úplne jednoduchšie, stlačím toto tlačidlo a loďka sa mi vyberie k brehu. Čiže dobre, neviem, či som sa vykoktal, ale v podstate ide o to, že domček si viete vybrať aj v tej matrici a dotiahnuť loďku týmto tlačidlom druhým, alebo jednoducho stlačím tretie a loďka sa mi vráti. Hej. Dobre. Ukázali sme si zapísanie bodov, návrat. Chcem vás však upozorniť na jednu chybu, ktorú rybári robia často. Keď mám už zapísanú danú pozíciu a chcem tam dostať loďku, tak už nesmiete stláčať OK, lebo by ste si ju prepísali. Čiže mnoho rybárov spraví tú chybu, že má zapísanú jedničku, ide tam poslať loďku, vybere si jedničku, stlačí OK a potom stlačí druhé tlačítko zhora. A čuduje sa, že loďka stojí na mieste, nikam sa nepohne. Je to vlastne problém, pretože predtým, ako ste stlačili toto tlačidlo, ste stlačili aj tlačidlo OK a tým pádom ste si prepísali danú pozíciu. Čiže ak loďku posielam automatickou plavbou na danú pozíciu, už nestlačam OK, už si len vyberiem to číslo a druhé tlačidlo zhora tu, stlačím ho. Hej. Dobre, mazanie bodov. Buď si vymažete všetky body a zresetujete vlastne celý ovládač, alebo si mažete body po jednom. A na mazanie bodov slúži toto tlačidlo, štvrté zhora s takým smetiakom. V matrici si vyberiem daný bod, stlačím ten smetiak a bod som odstránil. Ak ten smetiak stlačím dlho, nechám na ňom prst, tak som vymazal vlastne všetky body. To by bolo vlastne všetko o nastaveniach tej GPS funkcie. Ešte taká poznámka nakoniec, že ak sa nám loďka vracia pri veľkým oblúkom, väčšinou môže za to kalibrácia gyroskopu, vlastne toto tlačidlo, skúste ju vykonať znova a loďka pôjde rovnejšie. A to je všetko. Ak vám toto video pomohlo, tak budem vďačný, ak sa prihlásite na odber, dáte aspoň like, okomentujete a dáte vám vedieť, čo by ste potrebovali ešte dovysvetliť. Ja sa snažím potom na tie komentáre odpovedať. Respektíve veľmi nám pomôže aj to, ak si danú loďku vyberiete z našej web stránky ukongrizzly.com. Prípadne, ak máte potom nejaké problémy, ktoré treba riešiť, oprava, tuning a podobne, tak nám môžete napísať. Čaute.